Z jednej strany bezdomovectvo pre mňa zrkadlí dnešnú spoločnosť. Sú tu ľudia, ktorí majú nejaký problém, ktorí končia na ulici, prespávajú na ulici a žijú na ulici. A na druhej strane vnímam bezdomovectvo ako problém vo vzťahoch. Niečo nefunguje vzťah v manželstvách, v rodinách a preto sa títo ľudia ocitajú vonku. Som Dodo, mám 33 rokov, som odchovaný z detského domova, končil som gymnázium, 2 roky som študoval vysokú školu teologickú v Ružomberku, potom som sa na to vykašľal a proste išiel som za nejakou prácou, bol som chvíľu v cudzine. 29. januára som sa sem vrátil, inak som bol celý ten rok, normálne som pracoval na farme, proste mal som bývanie, mzdu, všetko. Len vrajím, kamarát zomrel, no a musel som odísť. Podobné ľudské osudy sa každý deň koncentrujú v bratislavskej nocľahárni De Paul, ktorá poskytuje základné životné potreby pre ľudí bez domova. Od roku 2006 sa v nej zaregistrovalo okolo 5000 rôznych klientov pri kapacite 200 lôžok. Za poplatok 85 centov nájdu nocľah, skromnú večeru a raňajky, toalety, sprchy a za symbolické sumy si môžu nakúpiť šatstvo. De Paul prijíma všetkých vrátane alkoholikov a narkomanov, ktorí tvoria polovicu klientov. Do zrekonštruovanej časti sa dostanú iba triezvy, zvyšok zostáva spať v pôvodnom priestore. Stretol som sa s názormi, kde hovorili ľudia, že my podporujeme práve tých alkoholikov, práve narkomanov. Lenže to nie je pravda. To, že ich tu príjmame, neznamená, že ich v tom podporujeme. Keď nemusím, tak nepijem. Ako to je fakt, že ja sa možno napijem raz za rok. Ale naozaj, ako keď si na ulici, tak proste na to, aby si zabudol, musí sa napiť alebo nafetovať. Jednoducho proste ako inak nezabudneš. Pokiaľ nechceš, aby ti nepreskočilo a nehodil si mašlu. Hej. To, prečo sme vznikli my na Slovensku, bolo práve to, že v Bratislave neexistovala nocľaháreň, kde by mohli ísť ľudia práve pod vplyvom alkoholu a drog. Na tej ulici sú tí poslední z posledných a tam by som nechcel skončiť. Vidíš, chalan má 22 rokov a hrabe sa v popolniciach, hej, a žobre od ľudí, tak jednoducho je ti z toho ťažko. Nechcem ísť naspäť, ako myslím naspäť, že od Depolu na ulicu, hej, lebo to, že za 85 centov sa môžeš niekde vyspať, je obrovský úspech pre človeka. Lebo ako spať na lavičke nie je žiadna sranda. Bezdomovcov na ulicu privádzajú závislosti, narušené rodinné vzťahy, nevydarané obchody, kriminálny život a aj duševné choroby. 80% klientov tvoria muži a iba 20% patrí k tzv. Zjavným bezdomovcom, ktorí žijú v špine a zanedbávajú hygienu. V nocľahárni môžu všetci každý deň navštíviť sociálneho pracovníka, ktorý sa radami snaží posunúť kvalitu ich života vyššie. Najčastejšie chodia s požiadavkou, či im nenájdem prácu. Samozrejme, prácu si musí človek hľadať sám, ja im v tom môžem len dopomôcť. Práca, ktorú si klienti zvyknú hľadať najčastejšie, nie je práca dlhodobá, dajme tomu. Respektíve veľa klientov nemá čas čakať mesiac na prvú výplatu. To znamená, že skôr riešia brigády, kde majú mzdu týždeň nevyplácanú. Není problém ísť pracovať, problém je vyžiť ten prvý mesiac. Lebo keď máš vydržať od toho 1. do toho 31. bez peňaz, tak jednoducho, jak vyžiješ? Keďže je zima, je to ťažšie, tak som začal predávať notabene a bez urážky, ale ja si niekedy myslím, že tí ľudia ťa skôr berú jak žobráka, než jak nejakého predajcu. Proste oni všetko to berú, že to je chudák, je to žobrák a je ťažko niektorým ľuďom vysvetľovať, že proste, že aj bezdomovec môže byť slušný a čistý. Prekážok tam je viacej. Jednou z nich, celkom významnou, sú určite dlhy. Voči rôznym inštitúciám, či už to je zdravotná poisťovňa, či už sú to rôzne bankové, nebankové subjekty, prípadne dopravný podnik. To sú proste veci, ktoré ich vlastne držia v tomto prostredí. Respektíve veľmi ťažko sa z toho dostávajú. Ak sa človek, ktorý je dlhodobo na ulici, chce zamestnať, zamestnávateľ ho prihlási do sociálnej poisťovne a zdravotnej poisťovne a cez sociálnu poisťovňu si ho nájdu exekútori a zostane mu len životné minimum. Veľakrát tam potom klesá motivácia nájsť si, dajme tomu, prácu na trvalý pracovný pomer a narastá motivácia pracovať na čierno. Život na ulici so sebou prináša aj zdravotné ťažkosti. Celodenné nosenie jedných topánok spôsobuje plesne, neliečené rany môžu viesť k vzniku bercových vredov a prechladnuté obličky vyvolávajú poruchy močových ciest. De Paul poskytuje aspoň základné ošetrenie aj tým klientom, ktorých bežní lekári nepríjmú.
Pokiaľ klient má nejaký dlh na zdravotnej poisťovni, lekár nie je povinný ošetriť. Lekári ich často ošetrujú až v akutných prípadoch, keď je potrebná amputácia. A to, že nejaký človek nám nevonia, neznamená len to, že si za to môže sám, že sa nekúpe, že sa nesprchuje. Je za tým kopec problémov, často medicínskych. Spoločnosť musí si uvedomiť, že aj ten posledný opilec je len človek. Nie je to niečo, ale je to niekto. Ja mu dám to euro, aby si kúpil to čučo a mám pokoj. Takže keby mu namiesto toho eura kúpil, ja neviem, rožok salám, aj keď mu vynadá, ale proste nechať mu to. Lebo tí ľudia nemajú city, lásky alebo priateľstvo, alebo toho, že mi chce niekto pomôcť. Proste dostať sa z ulice, ako vystúpiť na Mount Everest bez kyslíkovej masky. Mojím želaním je, aby sa ľudia nebáli ľudí, aby ľudia boli viacej ľudskí, aby sme videli človeka, aby sme neboli ľahostajní, aby sme nezatvárali oči pred problémami, ale aby sme problémy riešili. Mám nádej, ako to viera a nádej musí byť, lebo keby nebola, tak by sme to asi teraz nesedeli.